Zahúkať! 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 Vlastne z noviniek je kamera, ktorá sníma vlastne situáciu pred vozidlom v prípade dopravnej nehody alebo nejaké iné situácie, to môže slúžiť, respektíve to slúži ako dôkazový materiál. Ďalšou vecou z takých noviniek je signalizácia zapnutia bezpečnostných pásov v zadnej časti ambulancie a takisto signalizácia stop, čo znamená, ak lekár s záchranárom sa nejako skomplikuje pacient v zadnej časti sanitky, tak stlačí tlačítko a vodič vie, že má zastaviť vlastne bezpečne. Deti už viete nejako zabezpečiť? Áno. Nejaké bezpečnostné určitenie? Vlastne to je tento, 5 make. To sa vlastne upevňuje priamo na lehátko a to je kvázi ako keby nejaká autosedačka pre dieťa. Taká ochranná vesta, hej? Ktorá v podstate toto sa celé pripevní na lehátku, čiže ono je to pevné so sanitkou, čiže nedôjde k tomu, že v prípade nárazu alebo núdzového brzdenia to dieťa by vyletelo a vo vnútri je ešte istené vlastne pásmy, ktoré vlastne to dieťa vlastne fixujú na to lehátku. Lebo čo sa týka tých štandardných pásov, ktoré sú na lehátku, tak to dieťa jednoducho je veľmi maličké na to, aby sa dalo bezpečne pripútať. Je trošku lepší vlastne oproti tej 12-ke, tak ako väčšina vecí. S tým, že vlastne to nám slúži na kompletný monitoring pacienta, či už EKG, saturáciu, meranie tlaku, čiže vlastne je to kompletný vlastne prístroj. Slúži na umelú pľucnú ventiláciu, to znamená, keď je pacient zaintubovaný, s tým, že dokonca to môže slúžiť aj ako podporné dýchanie. Čiže pacient má vlastne jeho vdychnutý objem je nedostatočný, čiže tento prístroj mu pomáha vlastne dýchaniu. Je to buď na celkovú vlastne respiráciu pacienta, alebo vlastne na podporné dýchanie. Vnútri musí byť tak zabezpečená, že by v prípade dopravnej nehody, respektíve prevrátenia sanitného vozidla, tie samotné veci, či už ako kufor, dýchací prístroj, nezranili či už záchranára, alebo samotného pacienta. Thank you.